Pod holým nebom sa zabávalo približne 20 000 ľudí. Okrem zahraničných diskjokejov vystúpil za mixážnym pultom aj slovenský prezident Ivan Gašparovič. Je polnoc, zábava je v plnom prúde, no a už o chvíľu dochádza k výmene na poste diskjokeja. Prichádza totiž hlavný hosť večera. Prezident Slovenskej republiky, pán Gašparovič! Je skvelý človek, no hrozný DJ. Nevie skrečovať. Toto som ešte nikdy nevidela, ale prezident bol cool. Sám prezident sa dokonca priznal, že to nebola jeho DJ-ská premiéra. Ste niekedy niečo podobné skúšali? Áno, doma však sme mali gramafóny a platne, niekedy neboli CDčka, takže zamixoval som si, ale vždycky som pokazil ihlu. Podľa prezidenta toto je už ale hudba pre mladých. Veď si spomenul, že naposledy bol na obdobne veľkej zábave ešte v Parku kultúry a oddychu. Včera však bez problémov držal krok s mladšou generáciou. Tak zatiaľ to vyzerá celkom dobre, ale teším sa, že je zajtra nedeľa. Tak išlo mu to veľmi sympaticky a to je podstatné. Ako sa vám páčil prezident Gašparovič ako diskjokej? Veľmi dobre. Vám? Super, úplne najlepšie. Aj by ste si od neho kúpili nejaké CDčko? Určite nie. Prezident sa na party zdržal približne hodinu, či ešte niekedy bude mixovať platne, sme sa nedozvedeli. Niektorí zahraniční DJ však podľa toho, čo videli, povedali, že to určite ešte niekedy skúsi. Braňo Král, televízia Markíza. Televízne noviny sa skončili, ale z predobrazoviek ešte neodchádzajte. Čaká na vás totiž Hodina pravdy.